Megan Fox, herečka a modelka, ktorú si každý zapamätal ako krásnu dievčinu Mikailu z filmu Transformers z roku 2007, kde si zahrala jednu z hlavných postáv. Okrem pokračovania Transformerov z roku 2009 hrala napríklad po boku Brucea Willisa vo filme Po stopách vraha a samozrejme si ju musíme pamätať aj z 3D animovaného akčného filmu Ninja korytnačky, kde stvárnila postavu reportérky April. Americká herečka, ktorá tohto roku oslavila 38. narodeniny, je vzornou matkou 3 detí a v súčasnosti sa aj naďalej venuje herectvu a modelingu. Moje meno je Snakes a toto je 15 zaujímavostí o herečke Megan Foxovej. Megan je veľkou fanúšičkou filmovej sci-fi ságy Star Wars a Star Trek. Má panický strach z lietania, ak je to možné, tomuto druhu dopravy sa zásadne vyhýba. Herečka je írskeho, francúzskeho a indiánskeho pôvodu. Ovláda americkú posunkovú reč už od svojho ranného detstva. Objavila sa v hudobnom videu rapera Eminema s názvom Love the Way You Lie. Behom svojho dospievania získala čierny pas v taekwonde. Miluje komiksy a pravidelne sa zúčastňuje na rôznych komikonoch. Jej najobľúbenejší komiks je Sailor Moon. Okrem komiksov rada hráva aj videohry. Medzi jej obľúbené patrí Mortal Kombat alebo Halo Reach. Megan sa nebojí otvorene hovoriť o jej sexuálnej orientácii. Priznáva, že je bisexuálka. Keď mala 15 rokov, pracovala na Floride v kaviarni ako maskot v podobe banána, ktorý tancoval a lákal zákazníkov do kaviarne. V novembri minulého roku vydala svoju prvú knihu s názvom Pekní chlapci sú jedovatí, ktorá obsahuje 80 básní o živote a láske. Medzi jej obľúbené raňajky patrí smoothies z červeného ovocia. Svojej štíhlej postave vďačí prísnemu zdravému jedálničku. Nepije alkohol ani energetické nápoje a naopak miluje lososa so šalátom či grillované kurá. Je vášnivou chovateľkou zvierat. Vlastní korytnačky, psí, mačky, vtáky, dokonca aj prasa. Vo voľnom čase si rada pozrie sériu Pána prsteňov. Ktorý film z Megan Fox je váš najobľúbenejší? Odpoveď napíšte tak ako vždy dole do komentára pod video. A samozrejme, ak sa vám dnešné video páčilo, tak lajkujte, komentujte a pre viac takýchto videí ma nezabudnite sledovať. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.